Čaute, z nového videa a dneska si zahráme Infection Smile. Je to hra o tom, aby si nebol kač, aby ťa nedostali takí smrdi. Viete, čo myslím. A bez toho, aby sme pokračovali, ideme do videa. OK. Nachádzame sa tu. Tak poďme na to. OK. Ja poznám túto hru. Bez toho, aby sme čakali, tak ideme obkočiť toto. Opäť. Satan. Pani. Good boy. Poď. Opäť. Tiež. Ja som tu boss, ja som tu mafián. Vy ma neporazíte. Haha. Počkajte, čo? To. Vypaní. Chod preč. Vypaní. Zmet. Tam je ďalší. Nepovedz mi, že sú tu také... Ale chod preč. To je spravný. OK, poďme na to. Už sme tu. To je dobré. Čo je? Chod preč. Nechytíš ma, kýš. Hahaha. Pamätám si, že túto... Ja ťa tak nenávidím, ty zmede. To je také hnusné. Poď sem. Jedný. Chod preč, ty satan. A už ma zabila. To fakt. Tak sme tu zasa. Neviem, či si dobre pamätám. Ale nie. Už ja viem, čo to je. Že ak sa neschováš, tak umrieš. Ja si pamätám, že som túto hru hrával, ale už dlho nie. Musím povedať. Koľko mám? 8? Ty kokos, ja som to dlho nehral. To som nevedel. 6, 7. Ja som debil. Chod preč. Počkaj, čo? Ono to zabilo. Keď si infikovaný, tak nemôže sa dotknúť, jak to povedať, že toho oranžového laserá alebo zóny, inak umrieš. Instantne umrieš. Áno, počkaj, čo sa robí? OK. Chod preč, satan, hnusný. Chod preč. Ne, chod preč. Sakra. Fúha. On ma dostal, zmet. Nie. On ma dostal, ty kokos. Skoro som... Aspoň to je snaha. OK. Tak... Už som sa zľakol, že si to... Že je infikovaný. Takže idem ďalej. A ozaj. Ja viem, ale... že... Neviem, či by sme dakedy mohli, ale... Alexi, keď toto vidíš, tak mohli by sme si dakedy spolu zahrať. Čo ty na to? Ja mám ťa u friendov. Ty zmede. Opäť. Aha, easy. Get good, bro. Tak to s ním ďalej mohli. Tu, jak si sa dostal? Oni majú ten boost. Oni
Oni majú ten boost. Ty kripli. Ty kokos, ona má zbraň. Bro. Čo ty tu robíš? Asi ma nechaj. Si nechutý. Sú tu aj tak niečo? Nie sú, aha. Lebo si pamätám, že tu také zbranie boli, keď som, ja som celkom OG v tejto hre, ale nie až tak. Ja aj to sa nedotknutím, ale že ako dotkneš sa tela, tak vieš. Ale ja farmujem. Hahaha, nedostaneš. Nepovedz mi, že idú oni tu. Ajajaj, choďte preč. Ajajaj, musím zobrať zbraň. A do riti. Choď do Pekínka. Sakra. Ajajaj. Sakra. Tak. Ja mám dobré skilly, ty kokos. Kamo. Bráško. Ale by som mal lepšiu zbraň, musím povedať. Poď sem. Haha, easy. Čo si ty myslíš, že si? Čo si myslíš? Ona ma dostala. Sakra. Kamo, ja som infikovaný. Ty čo spíš, smet? Sakra, dostala ma. Tak, čo? Sakra! Sa mu to pokazilo. Sakra, ona to dobre tajmuje. Čo? Ja som to dobre tajmoval. Nemôžeš. Sakra. Do Pekínka. Si mŕtvý. Čo je? Ajaj. Humans. Ja som normálne zachránil ich. Ty kokos, ja som frajer. To nebolo nič, kamoši. Nič to bolo. Kámo, tak toto bolo husté, absolútne nemá. Počkaj, si pamätám, že tu už boli nejaké zbranie. Dúfam. Ja som celkom asi zamrazený. Čo tam je? OK, asi tam je sekerka. Kamo, jak dostaneme? Knife, mám nožík. Už budem ako hráč 120
Hráč 120 z Squid Gameu, ty kokos. Ja normálne budem solovať celý Squid Game. Kamo, to koľko parkourov tam je? Som blízko tom. Tak to ani náhodou. Moja milá. Ty nebudeš si začínať do niekoho. 6-7. Čo so? Tak to nie. Tak to nie, moja milá. Kde si ty zmet? Sakra, ja potrebujem pomoc. Ne, ty zmet! Nie! Ježiš, on ma dostal. Tak ty nejdeš, hej. Paterik. To sú kuliare. You heard an explosion. Akú demolicu? Kamo, čo ja idem chcípnuť radšej? Čo, ja nemôžem? On nás džilkuje. Kamo, on nás dostal. Medí. Sakra. Fúha, ja som nevedel, že dneska je to také ako ťažké. A čo tu je? To je nejaký ice potion. Ježiš, ja zamrazujem. Sakra. Puste ma. Ďakujem. Už by som zamrazil do smetu. Nepovedz mi, že som to. Čo tam je? Čo je? Je aký zlatý. Ulička. Čau, to bolelo. Čo spamujete? Au, no to veľmi bolelo. Od vás. Parchanti. Sakra, daj mi boto, debil. Ty si vedel? Kámo, daj mi tú sprostu. Lepšie. Good boy. Kamo, ty si Somál. Či nie, my sme Somáli. Fakt. No tak ja si idem zabíjať. Ja som buď toxický. Debil. Postihnutý. Kámo, ja normálne som neprežil. Haha, bozo. Kámo, ja som ho zabil z killišu. Ok, nice. Tu je safe. Ok, idem. Haha. Oh,
Kámo, ja som to skoro prežil, ty kokos. Ja som to skoro prežil. GG. No čo už. To aký slime, to je taký tučňak. Preboha, big boy. Ok, našťastie to ne-one-shotne. Oh boy. Kokos. Sakra. Ako ste videli, poťapkali ma. Dúfam, že ste si videjko užili. Dajte like and subscribe a uvidíme sa do nového videa. A zatím, čauky mňauky.